vtedy to ruplo, on dostal dole hlavou vlastne, vysieť samozrejme človek je zaistený, takže nehrozí nejaké, že by sa zrutil odtiaľ, ale ten moment prekvapenia ako veľmi nám zvyšil adrenalín a tep, tak sme nejako, on ostal vyplašený, ja som bol na druhom konci vlastne zase do hora vyhodený, tak čo teraz, tak sme vymysleli teda, že ju nejako zafixujeme s pomocnými slučkami, sme porozrezali s nožikom nejaké také slučky, každý ten roh sme vlastne zdvojili, ale stalo sa s tým to, že tá plošina sa nedala vlastne zložiť do toho vaku, tak sme ju potom vlastne celú tú stenu museli ťahať v tom stave rozobratom. Na mňa najviac zapôsobilo napríklad tá previsnutosť tej steny. A Maťo liezol od Himalají počnúť cez Patagóniu a kdekoľvek tu v Yosemite bol 4. krát, vylezol veľmi ťažké cesty a vraví, že tak previsnutý múr proste od dola až hore ešte neliezol. Tá exponovanosť, tie steny, proste tie lana stále viseli niekde úplne inde. To sa málo kde zažije. Proste pod nohami tam sme museli mať špeciálnu lavičku, pretože neustojíš na nohách, nemôžeš vysieť stále v tej sedačke, tak lavičku, ktoré sedíš vlastne. Čiže tie nohy sa stále ompáľajú vo vzduchu úplne jak na kolotoči. A asi to je taký najväčší dojem. A potom ten prechod z toho previsnutého šikmého na absolútnu rovinu, kde sa dá postaviť, sedieť, ležať, čokoľvek. To by som doporučil každému zažiť. Možno sa to dá v iných športoch, iným spôsobom, ale z toho lezenia je asi toto. My friends tell me that I must get a life, that I am the one who still wait for something that will never come, cause it ain't not a thing. The future is now, the story never changes so far.